Čo pre teba znamená byť dobrým človekom? To je celkom ťažká otázka. To je dobrá otázka. Myslieť veci úprimne, čiže keď niekomu niečo hovorím, tak ho aktívne počúvam a nehovorím to iba preto, aby som sa mu nejakým spôsobom zalíškal a zároveň cítiť si nejakým spôsobom morálne zásady a snažiť sa byť spravodlivý. Človek, ktorý nežije úplne tak individualisticky, ale vie dávať aj tú lásku iným a nežiť možno len tak sebecky pre seba. Byť ochotný pomáhať, byť ochotný rásť, zlepšovať sa. Okay. A myslíš si, že môže byť dobrý človek a niekto to není kresťan? Určite áno a práve tí nás podľa mňa často vedia zahambiť aj nás kresťanov. Myslím si, že áno, je veľa ľudí, ktorí sú skrátka dobrí, že majú presne tie morálne hodnoty nastavené správnym smerom a nasledujú ich, že vlastne môžem povedať a o neveriacom človeku, že je dobrý človek. A máme kamarátov, ktorí nie sú veriaci a sú dobrí ľudia.